nám bolo fotenie naozaj veľmi príjemné, pretože sme sa zišli skvelá partia ľudí, dokonca fotografku som nevidela niekoľko rokov, takže som šťastná, že táto príležitosť prišla. Bolo to veľmi vtipné, zábavné, verím, že aj výsledok bude veľmi príjemný pre tých, ktorí ho dostanú do ruky. No, ako sa mi fotilo, počasie vyšlo, aj keď sme fotili v ateliéri, atmosféra bola super, aj sme sa najedli, kavičkovali, podebatili a fotografka bola veľká profesionálka, takže ďakujem.